Ak už ste si určili nejaké novoročné predsavzatia a je tam niečo, čo presakuje veľkým množstvom energie, tak to skúste prehodnotiť. A nehovorím to preto, lebo ja by som nemala tendenciu si hneď stanoviť 3 tréningy do týždňa po 1 hodine, ale hovorím to preto, pretože väčšinou je tento systém neudržateľný. Avšak, keď si túto istú aktivitu naplánujete rovnako 3-krát tréning do týždňa, ale v inej intenzite, to znamená, že uberiete o 50%, nedáte tam hodinu, ale iba pol hodinu, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že tento zvyk dokážete vybudovať. Pretože o čom je vlastne to, že chceme viac cvičiť, chceme sa lepšie stravovať, chceme viac krokovať, no tak je to presne o tom, že my vytvoríme ten návyk. A ten návyk sa buduje podľa výskumov okolo tých 66 dní. Že akože, neviem prečo je to práve takéto číslo, ale dáva mi to zmysel, lebo mne úprimne to naozaj sadlo. A ja som to prečítala v knihe 5am Club a vďaka tomu, že týpek, ktorý mal tú svoju rannú hodinovú rutinu, z ktorej som vlastne okupírovala aj ranné krokovanie, no vlastne nie, to už som si ja vytvorila, ale teda jeho ranná aktivita 20-minútová bola intenzívne kardio, aby hneď človek po zobudení o 4:50, tak o 5:00 mohol začať 20-minútovým intenzívnym kardiom, ktoré vás malo proste prebudiť do toho života. Potom 20 minút sa malo plánovať a 20 minút vizualizovať, alebo ja neviem, už proste si to nepamätám, to mi dlho nevydržalo. Ale to 20-minútové cvičenie som udržala, prvého pol roka, akože úplne, že bez výnimky, absolútne cez mŕtvoly som to udržala a vlastne som to udržala aj ďalšie 2 roky. Iba v inej intenzite a tam už je presne toto, že to bola iná intenzita, pretože som na seba začala vyvíjať väčší tlak, chcela som od seba viac, už som vedela, koľko spáli hodina takého niečoho na tom stroji, už som proste kalkulovala s tým, že ako čo najviac toho stihnúť za najkratší čas, ako pokryť bla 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 bla, nie. Keď si proste spomeniem na to, že aké to bolo na tom úplnom začiatku, ale že úplnom, kedy som mala o niekoľko desiatok kil viac, tak ja som sa zadýchala ešte aj pri chôdzi. A to, že som mala každý deň ten 20-minútový návyk, ale doslova, že ma to, dobre, to ma skoro zabilo, ale doslova ma to proste naučilo, že mať to každý deň. Akože bez ohľadu na to, či vládzem, či nie, proste vždy som si povedala, že 20 minút je udržateľných. 20 minút sa proste, to si nájdeš. To je niekto 20 minút strávi na záchode, hej, že poznám takých ľudí, ktorí idú na záchod a nevykonajú tam len tú potrebu, ale strávia tam normálne, že svoje dopoludnie. Čiže miesto tých 20 minút na hajzli viete proste stráviť 20 minút na nejakom pri nejakej aktivite, ktorú proste budete robiť každý jeden deň. A nemusí to byť proste kardiostroj. Tým, že ten týpek v tej knihe písal to, že to musí byť niečo ako, že sa nám proste zvýši tepovka, zadýchame sa, proste sa zobudíme, tak to bol ako keby návod na to, ako sa prebudiť z toho, že vstávate tak skoro. Lenže človek, ktorý už si na to zvykne, ako napríklad ja, že ja 4:30 proste mi zavibrujú hodinky, ak sa budím vibrovať alebo vypnem budík, ak sa budím budíkom, tak otvorím oči a ja proste som hore. Ja nemám žiadne také, že mám to, keď som chorá, alebo keď upadnem do nejakého stavu, napríklad, že som bola na nejakej oslave a vyhodí ma to na týždeň z môjho režimu tým spôsobom, že sa neviem prehodiť naspäť, že je to strašne ťažké, lebo tam ide o každú hodinu. No a vtedy mám také, že nechce sa mi, ale inak proste 4:30 zazvoní budík a ja som, že idem. A proste sa teším na to, že sa idem obliecť, obuť a idem krokovať. To je už môj základ, ale to už som úplne odbehla. Vrátim sa naspäť k tomu, že ak máte nejaký cieľ na 2024 a je úplne jedno, že aký to je, tak to znížte aspoň o 30%. Reálne. Pretože ak si niekto, som sa smiala s mojou klientkou na kole, zrovna včera či predčerom, že vieš, ty si môžeš naplánovať 4 až 5 tréningov, ale je veľká pravdepodobnosť, že vyjdu 4. A my si môžeme naplánovať 2 až 4 tréningy, no niekedy vyjde 1, max 2, hej, že to je vždy, tam treba počítať s niečím, s čím nepočítame. Aj s tými krokmi. Ak má niekto napríklad cieľ s
500 krokov denne, keď má kancelárskú prácu, že sa iba presunie do auta, ide do kanclu, sedí v tom kancli, presunie sa naspäť do auta a ide domov a naozaj nie je zvyknutý na pravidelný pohyb, ten človek si nemôže dať proste 10 000 krokov. Alebo, jasné, že môže, ale nie je to udržateľné. Proste to nevydrží ten človek dlhodobo, pretože je to tak obrovská zmena, že ho to proste odpáli. Ja si sama pamätám, že kebyže mi niekto povie v minulosti, že daj 10 000 napríklad, že naraz, tak ja by som to nedala. Proste ja som bola rada, že som dala tých 3000, to je 30 minút, tak som bola rada, že som neumrela potom. A to je všetko o zvyku. Ja mám napríklad cieľ urobiť minimálne jeden regulérny zhyb na hrazde. A mohla som si dať tých zhybov, že 5 na rok 2024, že to je môj cieľ, 5 regulérnych zhybov, ale na čo by som to robila? Na čo si proste budem dávať tak vysokú métu, keď teraz neurobím, dobre, urobím 3 zhyby s najhrubšou gumou, hej, že ja neurobím ani jeden zhyb s najtenšou gumou. Čiže prečo by som si dávala 5 zhybov, keď je to strašne ďaleko, proste je to, bože, bola by som oveľa viac demotivovaná robiť každý deň tie visy na tej hrazde, tie negatívne príťahy, no proste, ježiš, ja si len spomeniem na to, aké to je ťažké aj mi na krcanie. Ale dala som si jeden regulérny zhyb a jeden regulérny klik, pretože neviem ani jedno z toho. A ešte mi napadlo, že som nedávno počula taký dobrý prístup od jednej baby na Instagrame, že ona má cieľ začať behať, ale neurobila to tak, že si rovno navalala 10 km naraz, lebo to robia niektorí šialenci, že doslova si povedia, že ak idem začať behať, 10 km je v pohode, no. A lenže tých 10 km môže človeka tak odrovnať, že sa ďalšie 3 týždne nedostane naspäť k behu, pretože buď mu to niečo, neviem, naruší v nohe, alebo dostane k tomu strašný odpor. Zatiaľ čo? Kebyže tých 10 km spraví za 10 dní, to znamená, že za deň 1 km, tak by to bolo udržateľné, pretože ten kilometr je akože malá vzdialenosť proti 10, pochopiteľne. Je to oveľa udržateľnejšie a tým pádom za tie 3 týždne, čo je 21 dní, čo akože jeden deň išiel behať a na 3 týždne ho to odpálilo, či už akože motivačne, že sa mu nechcelo, alebo proste sa mu niečo stalo doslova s telom, že ho to telo nepustí a ten človek to neprerazí, proste si povie, až ak mám bolesti, nejdem, tak za tie 3 týždne mohla ubehať 21 kilometrov, pretože jeden deň, 1 kilometr. A znie to úplne, že wow. Ja chápem, nie každému sa chce obuť sa, oblieť sa a ísť utekať 1 kilometr, ale čo je viac? Proste čo je viac, ako začať malými krokmi vytvárať ten návyk. Je to najväčšia sila, podľa mňa, ktorá nás dokáže nakopať k tomu, aby sme reálne išli urobiť tú vec. Aby sme sa proste postavili a šli to spraviť. Lebo je to niečo ľahké. Vďaka tomu krokujem, toľko, koľko krokujem už takmer 3 roky, lebo ja som s tým začala úplne prirodzene, pomaličky. Išla som len pokiaľ mi telo dovolilo. A potom, keď už som začala robiť extrémy, ale to bolo iba výnimočné, to som vedela, že nebudem robiť dlhodobo, že som robila 50 000 krokov, 60 000 krokov, tak to ma odpálilo zase na ďalší, ja neviem, týždeň, lebo moje telo úplne, že čo si mu spravila. Lenže pre mňa tých 60 000 krokov a aj teraz, lebo 30 000 je pre mňa, že nič. Akože necítim to absolútne v tele. Tých 40 až 50, no tých už cítim. Ale pre mňa je 60 000 krokov ako pre niekoho 10. A to neznamená, že to teraz sa na to celé vyserem, pretože ja neviem urobiť 10 000 krokov. Nie, proste chod na to pomaličky, daj si, neviem, 3000 krokov. To je 30 minút denne chôdze. To je, že keď sa niekto šúchce, tak 40, dobre. Ale je to tak udržateľné. Joj. No ja som to hovorila na týchto príkladoch, lebo s týmito mám najväčšiu skúsenosť, ale celkovo je to tak. Ak máme akýkoľvek cieľ, proste uberme veľkú percentuálnu časť, aby sa nám to stalo proste lákavým, aby sa nám to stalo niečím, čo chceme robiť proste, lebo sa na to tešíme, lebo a ja teraz za sebou mám spinningový stacionárny bike. Nikdy v živote by som nepovedala, že ja pôjdem do niečoho takého. Tuto napravo odo mňa je chodiaci pás. A je to niečo, čo... Je to proste halus. Ja neznášam bicyklovanie, doslova ho neznášam. A aj teraz proste ja mám tendenciu samozrejme ísť na tom bajku hodinu a pozrieť si pritom, ja neviem, nejaký rozhovor, podcast a tak, ale nie. Ja viem, že sa mi to sprotiví, keď rovno začnem robiť hodinu, pretože sa poznám už, pretože tak fungujem. Takže si dávam 20 minút a je to úplne udržateľné. Fungujem tak cca týždeň.
A je to geniálne, proste sa na to teším. Doslova, že nemám žiadne problémy s tým, že prídem domov z krokovania a záleží, že kedy to robím, ale teda prídem domov z krokovania a hovorím si, no jasne idem na bike. A viete prečo? Lebo je to iba 20 minút, pretože 20 minút je nič. Zatiaľ čo, kebyže si poviem hodinu a do hodinu, no to už by som mala raňajko a to už sa mi nechce, no a to, nemám toľko, no a vysrala by som sa na to. A nič by som z toho nespravila. Takže z toho, čo by som chcela a mala naplánované. Takže to není len preto, že teda to, že by sme to neurobili, to nie je len preto, že nemáme toľko vôle, je to preto, pretože je to príliš ťažké a je to úplne v pohode si to priznať. Proste je to príliš ťažké. No a onedlho, keď budeme robiť proste nejaký návyk dosť často a bude to pre nás ľahké, tak sa aj ťažké veci sa stanú ľahkými tým, že to máme od začiatku ľahké a ide to v takej prirodzenosti, ide to v takom niečom príjemnom, že proste to chceme robiť a je to niečo úžasné, že sa nám to prirodzene začne sťažovať. Že už mne napríklad v minulosti, keď som bola na tom elliptickom trenažéri, tak ja už som po 3 minútach myslela, že zomrem. Akože fakt to bolelo. A teraz dám hodinu, že s prehľadom oveľa väčšej intenzity ako to, čo som dávala predtým, ale to len preto, lebo som to robila každý jeden jediný deň. Každý jeden deň. Bez prestávky. Nemala som také, že teraz sa mi nechce. Nie. A na to je strašne dobré ísť niekedy do fitka a to zase nevidím tuto doma, keď cvičím sama, že vidím proste ženy, ktoré idú na ten istý stroj ako ja a idú bezhlavo, proste zomierajú tam, že je to strašne ťažké, pritom ani si nedali proste vyššiu záťaž a opäť si hovorím, že wow, že to je aké úžasné, že vlastne tým, že som sa tomu každý jeden jediný deň venovala, tak teraz môžem ísť na tom stacionárnom bicykli, ja to volám elliptický trenažér, lebo že volá sa to rôzne, tak ja na tom vydržím ísť hodinu a je mi proste dobre. Je mi dobre, pozerám si seriál, počúvam hudbu, proste hoci čo pri tom môžem robiť. Geniálne. Tak len to som chcela. Mala som to naplánované na asi 3 minúty, ale asi mi to nevyšlo. Čo už.